Začneme futbalom. Považanci počas víkendu hostili Banskú Bystricu, ktorá ukázala, že právom patrí na čelo tabulky. 14. maj patril na štadióne AFC 7. kolu na stavbovej časti Doxbet ligy. V ňom považanci na domácom trávniku privítali Banskú Bystricu. V prvom dejstve stoja za zmienku iba tri situácie. V tej prvej sa vyznamenal Belic, ktorý vyrážal štandardku nad bránu po faule z 23. minúty. Tou ďalšou bol útok domácich v 34. minúte, keď Šebek vysunul Kurtina, no iba milimetre chýbali k tomu, aby jeho strela zasiahla správny cieľ. Pilier Novomešťanov si opäť vyslúžil potlesk po 39 minútach zápasu, keď jeho pozornosť vyskúšal Stankovič. O mnoho napínavejší a divácky pútavejší druhý polčas otvorili hostia, a to gólom v 58. minúte, o ktorý sa ako blesk z jasného neba postaral Mário Kurák. Následne sa do útoku dostal Bernardina, ktorý našťastie neúspel. V 71. minúte dali o sebe vedieť domáci, no svoju akciu do úspešného konca nedotiahli. 120 sekúnd na to Bernardina zložil reparát zo 65. minúty a zvýšil na 0-2. Futbalisti spod Urpínu sa radovali aj v 83. minúte, to sa opäť blísol Bernardina, ktorý zabezpečil už trojgólové manko domácich. Úplný záver stretnutia však patril Novomešťanom, to Kurtin našiel Šebeka, ktorý stanovil koncový stav 1-3. Čo k zápasu, prehrali sme doma, nedali sme šance. Močanci sme mali také, ktoré by sme mali premienať. Trošku to tak padlo na chlapcov, keď nedáte góly, nemôžeme vyhrávať. A potom tam pustí offside, tam nezapíska jedenásky. To je normálka, takže čo s tým chalanom? Chalani robili, čo mohli, situácia je taká, jaká je, 12 nás bolo, tak ja môžem riešiť len s tými, čo sú, a to škoda hovorím. Ale zas druhá vec, nedáme góly, nemôžeme vyhrať. Nemôžeme vyhrať. Prvý polčas celku vyrovnaný, je bez nejakých šancí, taký medzi 16-kový futbal. Po tom prvom gole myslím, že sme ovládli hru a jednoznačne sme dominovali, čo posledkom čo boli ďalšie dva góly na 3-0 a ešte nejaké dobré šance sme si vytvorili, takže ja myslím, že zaslúžené víťazstvo. Považanci po sobotnej prehre padli na tretie miesto v tabulke a svoju pozíciu budú môcť vylepšiť už túto sobotu, keď odohrajú zápas v Senci. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.